mi priniesla chlieb. A ja som si kúpil z obchodu soju. Dneska Duch Svätý chce ťa uvádzať do pravdy. Ešte raz to prečítam a budem to vykladať. Lebo každý bude osolený ohňom. Rozumiete? Osolený ohňom. Je dobre horliť za Pana? Pýtam sa vás. Nechcete nikto horliť za Pana? Takže, počúvajte. Lebo každý bude osolený ohňom a každá obeť bude osolená soľou. Soľ je dobrá. Ale keby soľ stratila slanosť, nezdá sa mi to. Soľ a slaná, nezdá sa mi to. Rozumiem? Čím ju osolíte? S čím ju osolíte? Majte v sebe soli a majte pokoja medzi sebou. Ja poprosím teraz dvoch služobníkov. Dvoch, ktorí prídu. Janko, poď Ondrejko, alebo to je jedno. To je jedno. Poď Ondrejko. Tu postav sa. Tak. Halleluja. Viete, čo je to? Soľ. Teraz. Počúvajte. Jano, skús to ochutnať. Sol. Poprosím ešte jedného, keby mohol prísť. Poď, Marek, poď. Postav sa. Príjmi to aj ty. Teraz počúvajte. Malej kopky, viacej kopky a ešte viacej kopky. Teraz sa vás pýtam, ja. Aká bola chuť? Ondrej? Takže, všimajte si. 3 kopky sole, ale je veľmi rozdielná kopka. Stejná istá chuť má tu soľ, ktorý dnes používali všetci traja, ale všimni si, že malá kopka, väčšia kopka a ešte väčšia kopka. To znamená, že títo majú všetci istú chuť. Hej? Lenže tu je už viacej, tu je už menej, tu je už ešte menej. To znamená, že toto je tá horlivosť tejto soli. Hej? Možno táto horlivosť je Marikova taká vyššia, hej? Ale je strašne osolená. Rozumieme? Ondrejová tiež je taká menšia kopka, ale tiež je taká osolená. Hej? A Janová, taká menšia, ale stále rozprávame o tej istej soli. Hej? Teraz počúvajte. Aby bolo medzi nami pokoj.
aby bolo medzi nami pokoj a horlivosť, ktorá je soľou horlivosti a ktorá má byť pokojom pre nás všetkých. Teraz táto väčšia kopka je väčšou kopkou, hej? Je to horlivosti presolenou. Horlivosť, ale je to presolená. Menšia, by som povedal, tiež je to nie až tak už presolená, ale tiež je tá horlivosť, lenže menej je tam soli. To znamená, tento brat, to isté, má tu tiež tú kopku, tiež je to menej, ale tiež je taká soľ, ktorá má tam, ako som povedal prvý, že toto je taká soľ, ktorá ti ukazuje horlivosť. A teraz chcem povedať, rozumiete, či ste takto všetci rozumeli Božie slovo a či všetci ste mali medzi sebou tento pokoj. Teraz. Prvo sa vás pýtam, rozumiete mi to? Amen. Nech sa páči. Nech sa páči. Jedzte. Normálne jedzte. Pýtam sa vás, cirkev. V tom chlebe je soli? V tom chlebe, čo jedli, je tam soli? Amen. Je tam soli? Pýtam sa vás. Je tam sol? Amen. Ak je tam sol, tak myslím, že ten chlieb nebol presolený. Amen. Ten chlieb nebol presolený. A teraz počúvajte. Ale musíš to jesť. Nerob sa. Rozumieme? Rozumieme, prosím. Daj to do ústa. Pozerajte. Daj to, pozri sa, nie, daj to a vyber to. Vidíte? Vidíte? Asi on je to, čo robíme, ty nerozumieš. Teraz počúvajte. Keď bol ten chlieb, daj to Janu na bedňu tam dolu. Keď bol tento chlieb tak osolený, že tento chlieb ti chutil. Chlieb není ten, ktorý ťa tak osolí, že až duchovne tvojou horlivosťou už ani nepozná svojho Boha. Že už ani nepoznáš pokoj medzi bratmi a medzi sestrami. To znamená, to, čo si Marek ty jedol, tak to musíš pochopiť. Chlieb nesmie byť presolený. Lebo keď chlieb je presolený, tak človek sa vie pretvariť. Človek vie sa pretvariť. Človek nevie jesť správny chlieb, ktorý je tam presná dávka soli. Písmo nehovorí, aby si bol tak presolený, že až aby si nemal pokoja. Mnohí sú tak presolení, že si myslia, že chlieb je tak presolený, že ľuďom chúti tento chlieb. Nie je pravda. Marek, dobrý chlieb. Ondrej, dobrý chlieb. Jano. Takže, čo sa stalo? Že chlieb sa stal osolený. A teraz písmo hovorí, vy ste sol zeme. Kto má v sebe soli? Amen. No ale pozor, sol je od Boha a sol je od sveta.
Ak soľ stratí chuť, s čím ju osolíte? Ešte ste videli, že soľ je slaná? Ešte ste videli, že soľ môže byť slaná? A napriek tomu slovo to hovorí, aby sme si dali pozor, aby soľ, ktorú sme dostali a soľou, ktorý sme, lebo Boh nás nazýva, že vy ste soľou zeme, ale táto soľ nesmie byť slaná. Vieš prečo? Lebo keď táto soľ bude slaná a ty s tým soľom budeš presolený a ako sa to hovorí, presolený, tak stane sa takým slaným, že budeš chodiť spomedzi ľuďom nepokojný. Nebudeš spokojný. Ty chceš, aby ľudia s tebou súhlasili a tak si presolený, počúvaj, aby ti ľudia mohli klieskať a s tebou súhlasiť, keď ty si tak presolený, že ti nerozumia tvojmu pokoju. Nerozumia ti tvojmu pokoju. Ty ješ chlieb, ale tento chlieb už začína soliť s tým svetom. Už rozumieme? Chlieb je čistý. Chlieb je už soli. A soli Božej, nie je soli tohoto sveta. Ježiš hovorí, ja som chlieb života. Amen. A keď je chlieb života, Ježiš Kristus, tak verím, že v tom chlebe je aj sol. Soli horlivosti. Ak ty horlíš, to je dobré, ale všimaj si, v akom stave slúžiš, v akom stave si, aký nepokoj máš. Nepokoj máš. To znamená, všimaj si, že soľ je dobrá, ale ak stratí chuť, s čím ju osolíme? Počúvajte. S čím ju osolíme, keď stratí chuť? No dobre, Marek, táto koka je tvoja, tak si sa presolil. Ale nikdy si o tom nerozmýšľal, že koho ty môžeš tak presoliť. Že kto s tebou môže ísť, keď ty sám nemáš toho pokoja. To znamená, že ti ostáva tú presolenosť, no a nemôže každý s tebou ísť, lebo sám nie si spokojný. Nemôžu to od teba prijať. Dikes, nemôžeš. To, aby si mal tento pokoj, tak prosím ťa, všimaj si to jedno, že tak si osolený, aj s tým ohňom, ktorý horlíš. Aj ty, Ondrej, ohňom, ktorý horlíš. Aj ty, Jano, s ohňom, ktorý horlíš. Ale nezabúdajte, aby ste rozumeli a pochopili, v dnešnejšej dobe ľudia prinášajú ľuďom nie zdravie, ale chorobu, nepokoja. Čítali sme Božie slovo, keď bol starší slúžil. Pokoj vám zanechávam. Aký pokoj ty chceš zanechávať ľuďom? Aký pokoj? Pokoj vám zanechávam. Tento pokoj, ktorý bude zanechávaný tebe a mne, počúvaj, ktorý bude zanechávaný tebe a mne od Boha. A tento pokoj nebude presolený, preduchovnený. Nosal duchovno. No zošli na spoklončky. Díky na téma, no. Aj duchovnosť musí padať. Aj duchovnosť môže byť presolená. A poviem ti pravdu. Ak si presolený a nerozumieš, že ti ani iní ľudia nerozumejú, tak si blázon. Tak si blázon. Tu na ťa spalo dron, tu na kedy nespalo čeri, palo roli, palo veša fides. To, že ľudia teba spozorujú, či ty chodíš v pokoji, aj keď si presolený, ale to neznamená, že keď si presolený, že tvoja duchovnosť je lepšia od všetkých. Viete, bratia i sestry, koľko viem?
Viete, koľko je vo mňa? Ale to nejde o to, čo je vo mňa a čo chcem ja. Ide tu o to, že ako pokoj vynášavam zo svojho stredu, akú pokoj, akú lásku, ako jeden druhý vychádzam. A to nie je o tom, bratia i sestry, že teraz brat bratovi povie nepokojné veci a on chce sa povýšiť. Biblia hovorí, nehovorte žiadnemu človekovi dilino ani hlupak. Častokrát počúvam od ľudí dilino. Ja ne so keď pokada penis dilino, dženesky, lebo to tu sa dilino. Páč manke. Ja ne so keď penis tu dženesky dilino, lebo tu sa dilino. A váš udá fu penis dženesky dilino. Ale máme ešte tu, keď žoda tu penis správne, so jon diline tu go džaver. Ty si hlupak. Rozumíte sa? To znamená, že nebudeš, tvoja horlivosť nebude tak osolená, že ti ľudia nebudú rozumieť. Tvoja horlivosť nebude tak osolená, že ti nebudú nikto rozumieť. A teraz tento chlieb, ktorý je nám daný jesť, spravodlivosti, pokoja, viery a lásky. A tento svet dáva na tento chlieb sol a ty to ješ. Ty to ješ. A ty to porovnávaš dokopy. Rozumieme sa, understand? Po anglicky. Rozumí nás sestra Lopení? Je tam už soli, ktorú Boh dáva. A nie sol tohoto sveta, ktorý svet ponúkava. Ježiš povedal, vy ste už soli zeme. Ale slána soľou sa stáva tým, že tento svet chce osoliť aj tú sol, ktorú máš v sebe. To znamená, že chlieb, ktorý jem, je Boží, ale svet, ktorý ponúkava svoj sol, aby som i toto jedol. Kto je múdry? Kto je múdry? Rozumieme? Koľký z vás tomu rozumieme, prosím vás? Amen, som rád. Keď nerozumieme, finish. Preto chcem povedať, bratia i sestry, títo bratia musia slúžiť šumcárom, aby rozumeli o pokoji, o vynášanie toho, ktorý je naozaj v nich, ich živote. To znamená, že keď slúžime Bohu a chceme Boha, chceme ľudí okolo seba, tak vynášajme tu pokoj jeden druhému a nikdy neukáž, že tvoja horlivosť je až taká, že až nemôžeš slúžiť. Tvoja horlivosť je až taká, že už nemôžeš ani slúžiť, pretože sa godžaver, sa orenda a imar tu ke na kampu nikad ste šunul. Aj sa presolíme cal. Na kampu tu ke ani pastori, na kampu tu ke ani zboros, na kampu tu ke nikad ste šunul. Bojima sa aj so sklamíme, bojima kajci veci pregedal. Človeče, džaneska je si chyba od začiatku. Andre, tute. Od začiatku, Andre, tu je chyba. Boh nám nedáva to kusol, aby sme odpadli. Boh nám dáva slovo Bože, a slovo Bože je ako chlieb, ktorý je tam už osolený, tento chlieb. Však pozrite sa. Jedz. Vidíš? A pýtam sa, chutí ti, Marek? Je tam aj sol? Ondrej, dobrý chlieb? Rozumieme? Aj naša horlivosť i naša duchovnosť, počúvajte, ktorá už nebude vynášavať tento pokoj spomedzi bratmi a sestrami, ktorý tá pokoj nebude, všimni si, že už to presolenosť sa stala tvrdohlavosť. Tá presolenosť sa stala tvrdohlavosť. A teraz, rýchlo. Horlivosť je osolená. Do so. Kaška meste priberino, služobný kos.
Jednoduchú vec. Slúžime Bohu stejne všetci rovnako a rovnako sme všetci stejní spasení z milosti Božej. Slúžim Bohu v utrpeniach, v trapeniach, ty slúžiš Bohu ako usporiadateľ, ktorý sa staráš so mnou a tak ďalej. Keď pôjdeme do neba, stejnak sme odmenení. Amen? Stejnak sme odmenení. Ale nezabúdaj, že na zemi tu, keď slúžiš, tak daj si pozor, aby tvoja chuť nebola slaná. Andrej, znači veľaví sažujeme. Tak, Andrej, znači veľaví sažujeme. Tak to vieme. Nesprávne povedať, to, čo je slané, to, čo je chutné, čo to je skazlivé a to, čo je spravodlivé. To znamená, bratia i sestry, takže aj duchovní môžu byť, čo? Presolení. Aj duchovní môžu byť presolení, aj duchovní môžu upadať do pokušenia len preto, že s nimi niekto nesúhlasí. Ale čo s tebou má súhlasiť? Čo človek? Človek s tebou má súhlasiť. Čo človek? Aj keby s tebou nikto nesúhlasil, tvoja služba je stále efektívna. Amen. Aj keby ľudia s tebou nešli tam, kde by si chcel ty, tvoja služba stále je vo svetle. Rozumieme? A keby som šiel aj s tou soľou, ktorú mám v sebe, tak verím, že tá soľ sa nestane slaná. Lebo soľ, ktorú dáva Boh hovorí, vy ste soľ tejto zeme. My soľ? Áno, vy ste soľ tohoto. On hovorí, že on dáva svoj chlieb a svoju horlivosť, aby horlivosť bola osolená. Rozumieme? Horlivosť bola osolená. To znamená, že keď ty slúžiš horlivosti, daj si pozor na tento svet, lebo tento svet, tú soľ, ktorú máš v sebe, tú soľ, ktorú si myslíš, že ti nemôže nikto zobrať, môže ti to zobrať, keď to dopustíš, a tú soľ, ktorú si dostal v sebe, tú chuť, tú horlivosť, sa môže stať slanou. Amen. A iným slovom hovorí, už nechce ju niekto počúvať. Už nechce ju niekto ochutnať. Takže rozumieme? Aj duchovní ľudia potrebujú činiť pokánie. Aj duchovní ľudia môžu oslabnúť. Aj duchovní ľudia si môžu priznať svoje viny, činy, chyby. Vieš, kde si sa zrekol? Vieš, kde? Že si chcel predbehnúť spravodlivosť. Tam si sa sekol. Vieš, kde si sa dneska nejak zastavil? Vieš prečo? Zastavil si sa preto, lebo počúvaj, táto soľ, ktorá je soľou, aby sa nestala slanou. Rozumieme? Ja rozumiem. Počúvajte. Ona nie je slaná. Ona je presolená. A keď je tento chlieb, chutí fajne. Víš to? Je to dobré. Slovo Božie nie je presolené. Amen. Slovo Božie nie je presolené. Slovo Božie není o tom, aby sme nerozdávali pokoja, ale pokoja. Dneska si presolený a máš v sebe nepokoja. Dneska vieš veľmi veľa